Čaute, ja som pre vás pripravil takú zaujímavosť, to fúkačka, s ktorou sa fakt viete vyblbnúť s kamošmi na chate, na byte, stačí vám pár metrov miesta, aby ste si užili naozaj srandu. Táto fúkačka sa skladá z hliníkového tela, trúbka. Vpredu je mieridlo, ktorým si približne viete zamerať cieľ. Potom je to držiak na 12 šípok, ktoré sú súčasťou balenia a náustok. Dostrel tejto fúkačky takých 5-6 metrov, to má silnejšie plúca, môže kľudne vyskúšať na 8-10. Naozaj si s tým užijete zábavu. V krátkosti vám ukážem, ako fúkačka funguje. Zoberieme si šípku, vložíme ju do náustku a jemne pritlačíme prstom, až keď pocítime také jemné puknutie. A už len namierime hlbokým nádychom a prudkým výdychom pošleme šípku do terča.